Týždeň sme písali o niektorých novinkách, ktoré bude v tomto videu. Viac to bude Xiaomi alebo Redmi. Aj ten prvý je Redmi Note 14 5G. Nový telefón, ktorý prichádza na globálne trhy, a tak rýchlo prebehneme jeho špecifikáciu. Procesor Dimensity 7025 Ultra. Tomu dostanete 6,67 palcový AMOLED displej s rozlíšením Full HD Plus a 120 Hz obnovacou frekvenciou JAS 2100 nitov a Gorilla Glass na vrchu. Čo sa týka predného fotoaparátu, ten je v priestrele a má 20 megapixelov. Zadný fotoaparát je hlavný 108 megapixelový s optickou stabilizáciou. Jemu dostanete 8 megapixelový ultraširoký objektív a 2 megapixelový makroobjektív. Telefón má certifikáciu IP64, to znamená, že odolný proti prachode, ale určite by som ho do nejakého bazénu alebo do mora nehádzal. Redmi Note 14 5G, teda už ako názov praví, sám o sebe podporuje 5G, ale nájdete na ňom aj 3,5 mm audio konektor pre sluchátka, čo už dneska je dosť výnimka. Batériu, ktorá má 5110 mAh, podporuje 45W nabíjanie prostredníctvom kábla. Bohužiaľ o bezdrôtovom nabíjaní zatiaľ výrobca nepíše. Vo vnútri HyperOS, alebo ak chcete nadstavba nad Androidom 14. Rámku môžete mať v kombinácii 6, 8 alebo 12 GB a pamäť 128, 256 alebo 512 GB. Pokiaľ by ste chceli iba podporu 4G sieti, tak je tu aj Redmi Note 14 4G. Ten má rovnaký fotoaparát, bohužiaľ už tu nenájdeme žiadny širokouhlý a miesto toho je len 2 megapixelový snímač pre hĺbku ostrosti a 2 megapixelové makro. Predný fotoaparát má však 20 megapixelov. Predný panel je úplne rovnaký, JAS má bohužiaľ iba 1800 nitov. Čo sa týka batérie, tá si u klasy 4G verzii polepší, má 5500 mAh a podporuje 33W nabíjanie. Pokiaľ vás zaujímajú ceny týchto telefónov, tak tie začínajú podľa veľkosti ramky a samozrejme úložiska na 200 eurách a môžu sa vyšplhať až na 230 eur. Telefón, ktorý nesie názov Redmi Turbo 4, dá sa o predznačený Poco X7 Pro, ktorý si môžete kúpiť aj na globálnych trhoch, tak má tiež zaujímavú špecifikáciu v pomere k cene, ktorá je zhruba na úrovni strednej triedy, to znamená okolo 270 eur alebo 8 až 9 tisíc českých korún. Na prednej strane Redmi Turbo 4 má teda AMOLED displej, ktorý má uhlopriečku 6,67 palcu, rozlíšenie 2712 na 1220 pixelov, jeho váha je 203 gramov, to znamená, že je trošku ťažší telefón a vo vnútri má Dimensity 8400 Ultra, čo je dosť výkonný procesor, ktorý už pomaly konkuruje Snapdragonom vyššej triedy, takže o hranie hier sa vôbec nemusíte báť. K tomu môžete mať variant 12 GB ramky alebo dokonca 16 GB ramky. Úložisko začína na 256 GB alebo až 512 GB. Čo sa týka fotovýbavy, tak tu máme 50 megapixelový senzor na zadnej strane a 8 megapixelový senzor, ktorý je ultra široký, no a podporu 4K videa. Predná selfie kamera má 20 megapixelov a natáča iba Full HD video. Na telefóne samozrejme nájdeme NFC, dokonca aj infraport, ale bohužiaľ už tu nie je 3,5 mm audio jack. Batéria má úctyhodný 6650 mAh a podporuje až 90W nabíjanie. To znamená, že na 100% by ste mali nabiť telefón za 45 minút. Pokiaľ teda hľadáte telefón s dobrou výdržou a relatívne dobrou výbavou, tak skúste sa teda pozrieť po Poco X7 Pro, ktorý sa za chvíľku nám začne predávať, alebo v Číne teda Redmi Note 4. HMD Key je označenie lacného telefónu, ktorý bol práve predstavený. Neviem, či sa nepletiem, ale HMD podľa mňa kúpilo spoločnosť Nokia, nie je to tak? No, poďme ale na tento telefón, ktorý je určený, nechcem povedať deťom, možno aj dôchodcom, pretože asi technologického nadšenca veľmi nenadchne, že má na palube Android 14 Go Edition, to znamená zjednodušený Android. Tomu má 6,52 palcový LCD displej s rozlíšením iba HD+, obnovaciou frekvenciou 60 Hz a bohužiaľ JAS 460 nitov, s ktorým na slnku veľa srandy nenarobíte. Jedná sa teda o lacný telefón, tak vnútri je Unisoc SC9832E, pokiaľ vám to niečo hovorí. Je to procesor, tomu máte 2 GB RAM a 32 GB interného úložiska. To si samozrejme môžete rozšíriť prostredníctvom microSD karty, ale bohužiaľ iba o 128 GB. Ramka, keď vás prekvapila 2 GB, tak by na beh Androidu 14 Go Edition úplne mala stačiť. Batéria telefónu má 4000 mAh, podporuje 10W nabíjanie. Telefón má samozrejme 3,5 mm audio jack, podporuje 2 SIM karty a bude sa predávať v modrej alebo čiernej farbe, a to za symbolickú cenu, konkrétne 59 libier, alebo ak chcete 73 amerických dolárov, alebo ak to prepočítate, tak podľa mňa to bude 2000 korún českých. Takže pokiaľ hľadáte lacný telefón pre svoje dieťa ako prvý mobil, tak možná značka HMD je to, kde by ste sa mali pozerať. No a na záver sa pozrieme na smartwatch, konkrétne Redmi Watch 5, ktoré sa chystajú na globálne trhy a hodiniek nikdy není dosť. Sľubujú výdrž 24 hodín baterky pri zapnutých všetkých funkciách. Dizajn by mal byť podobný Apple Watch, nebudeme si klamať. Na prednej strane je 2,07 palcový AMOLED displej s obnovacou frekvenciou 60 Hz a príjemným jasom 1500 nitov. Čo sa týka pomeru obrazovky k telu, tak okolo sú len 2 mm rámiky, to znamená, že z prednej strany máte 82% displeja. K dispozícii potom budete mať 200 prispôsobiteľných ciferníkov, alebo ak
chcete dizajnov toho, ako hodinky na displeji sa budú zobrazovať. Batéria má 550 mAh, čo by malo vydržať 24 dní. Rám je samozrejme odolný zo zliatiny hliníka, vážia iba 33,5 gramu, to znamená, že sú naozaj ľahké a vodeodolné do 5 ATM, to znamená hĺbku asi 50 metrov. Hodinky samozrejme sledujú srdečníte, kyslík krvi, kvalitu spánku, stresu po celý deň, či už je to u mužov alebo u žien, rôzne športové režimy, ktorých môžete mať až 150. Redmi Watch 5 so systémom už Xiaomi Hyper OS fungujú so zariadeními samozrejme Android alebo iOS prostredníctvom Bluetooth 5.3. Čo sa týka ich ceny, tak tie by sa mali pohybovať na hranici okolo 109 € alebo ak chcete 2300-2400 českých korún. Hodinky teda budú dostupné v čiernej, striebornej alebo dokonca levandulovo-fialovej farbe. Pokiaľ teda vám chýbajú po Vianociach hodinky a nedostali ste ich od Ježiška po stromček, určite sa pozrite na web gischina.cz, kde vám každý deň prinášame nové články do sveta technológií a nie len tých čínskych. Ďakujeme, že ste teda vydržali až do konca a dávate like tomuto videu, nech sa zobrazí viacerým ľuďom.